Vítam vás u nového videa. Dneska tu bude s nami Mafom hrať so mňou. Zdravím vás všichni. Takže... Je to môj kamoš z Česka, poznáme sa veľmi dlho a môžeme ísť na to. A vy, keď sa vám toto video páči, dajte like, koment, odber a môžeme ísť na to. OK. Zvýším hlasitosť. Dneska to možno bude ťažšie, tým, že mám Sandy na Power 7. Minula som pušoval Mac a tu som mal na Power 9, čiže to bolo aj troška ľahšie. Teraz tamto Nita mi zavadza. Poďme na ní. OK. Tam je ešte ten Draco. Či Hej, Draco. OK. To je ten... Ja idu asi na Nitu. OK. Ne, nedám to. Nevadí. Ja tu počkám. Je toho Max. Asi na ňu nebudem otočiť. No. Prosím. Dáš to. OK, som tady. OK. Tak. A jazyk je showdown. Čiže sme to... Aj keď budeme druhý, sme to vyhrali. Dávam ultinu. O, Meg je mŕtva. Meg je mŕtva. A Draco? Uf. Tak to som hodila veľkou blbosť. Dáme to? Ne. Nedáme, ale to vôbec nevadí. Přesne. Vy mi napíšte dnešnú otázku. A najprv si otvoríme dve Angel dropy. Môžeme ísť na to prvý. Čiže 100 kreditov. To je dobré. Nice. A 100 coinov, ako mohlo padnúť čo lepšie. A otázka dňa je, aký skin na Sandy je lepší? Ten, čo mám teraz, alebo tento. Odpoveď napíšte do komentára. A môžeme ísť s touto Sandy. OK. Ja si dám asi Crowa. OK. Nebo Bibi. OK, dám si Bibi. Ja si dám... Keď máš Bibi na 700 trofí, tak ja si dám tiež takoho väčšieho. A keď minule som pušol Bibi na 1000, tiež, jak Genjiho. A ja si teda vyberiem Leona. OK. To môžeme hrať. Dúfam, že to vyhráme. Jo, bude to trochu těžší. A keď ty si musel vlastne celú cestu dneska ísť ku mňa len kvôli jednému videu, som ti za to moc rád. No tak to som rád, že si za to rád. Tak neviem. One mal Levi. Hej. Musím byť aspoň na druhom mieste. To je tiež výhra. Nechcel by som, že by na mňa skočil Edgar. OK. Nice. Nice. Toto mám tak rád tento moment a ja idem zabiť toho. Ja to milý. Jak som dal tú bublinu. To Bolo satisfying trochu. Ten Edgar žije, no.
Už som si myslel, že ten tým s Edgarom zomrel, ale vlastne ja som ten tým zabil celý minule. Je tady Spike a jeho tým. Chránim tě. OK. Máme 9 tých Power Cubek, keď sa nemýlim, že sa tak volajú. Nie. Jsem spol. Tam ten má strašný... No. OK. Tak tým, že Spike sa ani netrafil. Čo mu budeme? Môžeme ísť na Kouta, ten je sám. Jeho teammate zemřel. Já jsem mrtvý, je mrtvý. A právě si spavnul, právě jeho teammate, jak jsem ho zabil v tu sekundu. Možno dám toho baze. Zastavil mě. Ten je na to sám. Tak už ne. Colt. Len dobré je to, že ten Edgar zomrel, lebo viete, aký môže byť Edgar. A to myslím tým, že môže byť veľmi, veľmi zlý. Je mŕtvý. Yes. Vyhrali sme 32 tier Leon. To sa teším. A mám odmenu... Aha, čiže ešte nemám. Ja mám odmenu. Ja mám právě jeden star drop. Aj tak rare. Nevadí. Rare star dropy padajú moc často. Jo. Ale když dáme ještě jeden win, tak získanu 2 demonické star dropy. OK. Tak potom, keď tak poviem fanúšikom, čo ti padlo. A má to, myslím, vás. Ako fanúšikov. A když chcete více videí se mnou, tak zanechte like a do komentu napíšte srdíčko. Áno. A ja vám dám srdiečko na to koment. Lebo prečo nie ďalšie srdiečko? No, teraz si dáme abilitku. Asi si nechám rebrit, lebo to je najlepšie. To je pravda. Tak teraz toto video je bonus, lebo hrám so všetkými brawlermi, to není jak... Ten Mortis má fakt divné zvuky. Toto je také bonus video, lebo ja pušujem takých viacerých brawlerov a nie ako jedného ako minule. Toto je bonus. Ak chcete viacej bonusov, tak dajte like, odber a ak chcete aj koment. OK, ja si asi zapnu Shelly. OK. A trochu si ju upgradenul, lebo... Alebo Mortisa som už pušoval, čiže ja si zapnem s tým českým jazykom. Ja si zapnem AC. Popcorn. A nevím, či to víte, ale já mám skoro všechny skiny na Shelly. Například mám tenhle, potom tenhle, Squad Busters, Sheriff Shelly, Paris Saint-Germain's Shelly, Bandita Shelly a normálna Shelly. Normálnu Shelly má asi každý. Má aj tu Bandita Shelly, aj Squad Buster, keď ste hrali Brawl Stars už tak pred 5 mesiacami. Škoda, že nemám tady svůj starý účet, kde mám svůj star Shelly. Nevadí. Ja keď môžete vidieť tento účet, proti môjmu kamarátovi Mafom, tak asi je o dosť horší. Lepší. OK.
Tak môžeme ísť na to. OK. Tak dajme ready. Ja keď tak spravím troška dlhší push. OK. By to bol taký mega. Jenom jedna věc mi tady chybí. Je to docela ticho. OK, to asi každému. Jo, je to také tiché video. Toto gadget je veľmi dobré. Jo, jinak. Iba ja nevím bavit se švej, takže... To nevadí, To je mi úplne jedno. Ne! Wow, Ne! mám ho. Ne, on... Mám ho? Ne, nemám ho. Nevadí. Ale škoda. Měl jenom 860 HP. Musíme to dát. Dám si asi Rika. Ty si dvakrát zomrel, len jedenkrát. Ako chápem, keď zo šely nevieš hrať. OK. Teraz mám veľa hráčov aktívnych, ale môžem sa praviť s nimi 5v5 Brawl Ball, keď chcete. Tak napíšte koment, že mám s nimi za 5v5 Brawl Ball. Tak dneska pod týmhle videem bude asi docela dost veľa komentů. A to zase nemôžeš typovať, keď ani nevieš. Dneska si zoberieme Ertyho. Teraz mi jakého si mám dať do Rika? Red Jacket Rico, to je Silver Gem Rico, Silverine Rico, Final Boss Rico alebo originálny Rico. Final Boss Rico. To ako má veľmi pekné animácie, ako viem, že ten gameový aj ten fialový to sú hyperchat skiny. Ale zase Final Boss Rico je taký pekný, taký jak Final Boss Rico. Jo. Sa skúsim pozrieť, či niečo nemám. OK, tak nedáme už ready, lebo docela tady čekáme. Jo. OK. Môžem pušnúť aj melody potom, hneď po tejto hre. OK. OK. Mám si zapnúť ultinu. OK. Tak ja pôjdem na to kit. Díky Franku. Tak tohle byla hrůza. Môj problém. Radši si dám teďka si jamovýho Rika. S tým se mi bavil lépe. Teraz som takú blbú chybu spravil. Fakt A jak som slúbil, pôjdem z melody. OK. Ale zatiaľ to už dlho streamujeme. Nevím, jak to povím. Lebo taký malinký stres. Vlastne, jak dlho teraz natáčime? Asi tak, nevím, ale môže to byť viac než pol hodina, ale nemusíte to celé pozerať. To bude dačo také, jak nejaký stream je také, že napríklad nemusíte to celé kúkať, keď to zapne stream a vy to chcete kúkať a potom si zapnete už iné videjko, dačo také. Ako mne to vôbec nevadí, že to nedokúkajte. Zapnite si aspoň jednu hru so mňou a s Mafomom. Ano, Iba mne napadla taková věc, že co kdyby jsme udělali stream
nenapadlo, nevím kedy, ale... Práve teraz sa mi načítala Lutina. Práve teraz. Jo, to byl veľmi zlý. Viem, že melódy máte radi. OK. Neviem, čo mám robiť. OK, jsem tady. Teďka za chvíli budu mít hypercharge, takže bude to very nice. Dobre, jeden je dole, ulti, nice. Tak. OK, tak dobrá. melódy. Dobre, mám svůj démonický startup, i když to nevidíte. Prvý je... Bol taký podobný showdown logo spray. A druhé boli 500 blingov. Čo není moc zle. Tak asi toho bude konec videa. Či? Áno. OK, tak. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, koment a vidíme sa na budúce. OK, tak. Čau. Čau.